ERP tím spoločnosti Telegrafia vám v spolupráci so spoločnosťou Lindup predstavuje riešenie podnikového systému založeného na softvéri Microsoft Dynamics 365 Business Central. Konkrétne jeho využitie v kovovýrobnej spoločnosti, ktorá vyvíja, vyrába a predáva produkty predovšetkým z tenkostenných plechov. Takže naša spolupráca s Telegrafiou začala v roku 2016. Pamätám si veľmi dobre na naše prvé stretnutie, kedy spoločnosť Telegrafia prišla s ponukou, ktorá obsahovala presne riešenie nášho problému v danom čase. Hneď od začiatku sme vedeli, že na druhej strane stola sedí tým skúsených konzultantov a programátorov a že nám zaistia perfektný servis a vyriešia všetky problémy alebo teda navrhnú riešenia, ktoré potrebujeme. No zavedeniu nového podnikového systému predchádza predimplementačná fáza, ktorej dôležitosť si obe spoločnosti veľmi dobre uvedomovali, pretože všetky výhody a funkcie sa odrážajú práve od nej. Veľkým prínosom bolo pre nákupcov vytvorenie systému nakupovania. Je to úplne na inom systéme, ako sme to mali predtým. Používame zošit plánovania, zošit požiadaviek a nastavenie jednotlivých kariet tovarov. S využitím Business Central môže mať každý sklad vytvorenú osobitnú politiku objednávania a takisto rôzne minimálne zásoby či objednávacie množstvá. Informácie o stave objednávky si zákazník vie pozrieť prostredníctvom webovej aplikácie na stránke Lindup, ktorá ťahá dáta priamo z Dynamics Now. Tu sa zobrazuje aktuálny stav objednávky, či už je vo výrobe, je vyrobená alebo je v pláne výroby. Najväčšou výhodou implementácie na Visionu bolo z môjho pohľadu nový modul výroby, ktorý nám pomohol oveľa lepšie pracovať s údajmi vo výrobe a taktiež aj nastaviť niektoré produkty. Vďaka tomuto riešeniu už nie je nutné všetko riešiť cez skladový modul, vďaka čomu sa vyhnete zvýšenej chybovosti a iným problémom. Prínosy podnikového systému od Telegrafie sa prejavia aj v rámci digitalizácie výroby, napríklad možnosťou zavedenia matrice zručnosti do výroby. To vám umožní priraďovať linky iba zaškoleným operátorom. Súčasťou riešenia je aj možnosť kompletnej implementácie dát produktov do skladovej databázy, prepojenej s jednotlivými výrobkami vďaka jedinečným QR kódom. Použitím čítačky je teda možné zistiť stav, zásoby alebo miesto uloženia v regálovom systéme alebo zaúčtovať dodacie listy. Okamžite a online nájdeme aj všetky informácie pri odpisovaní výrobnej zákazky, či už info o celkovej spotrebe alebo čase výroby. Výhodou je rovnako pridávanie paliet priamo vo výrobe alebo spotreba režijného materiálu rovno na zákazku. Všetky potrebné dáta majú aj vodiči, ktorí disponujú informáciami o expedícii vďaka mobilnej aplikácii Business Central. Na celý systém je prepojená aj závora, ktorá sa zákazníkovi alebo vodičovi otvorí automaticky po podpísaní náležitých dokladov a oskenovaní evidenčného čísla vozidla. V prípade, že je objednávka vyrobená, naplánuje sa expedícia objednávky cez modul Expedícia. Následne je zákazník notifikovaný prostredníctvom SMS správy o dátume doručenia objednávky. Pre mňa ako finančnému manažera je nevyhnutné mať 100% dáta, kvalitné a online. Preto je nevyhnutné, aby sme mali kvalitný, zodpovedný, spoľahlivý informačný systém, ktorý nám toto všetko vie zabezpečiť a poskytnúť. Podpora spoločnosti Telegrafia však nekončí úspešným zavedením riešenia. Naši konzultanti sú aj po implementácii podnikového systému naďalej k dispozícii či už osobne v priestoroch spoločnosti zákazníka alebo na diaľku prostredníctvom e-mailu či telefónu. Pretože len kontinuálnou spoluprácou je možné dosiahnuť trvalé partnerstvo.